Budeš 20 sekúnd? Taká je dohoda? Nie. Nie. Tak 5 sekúnd, 10. 5 sekúnd. Tak ho narátame. No. A čo to je? Nie, očuj. Môžem? No? Čau, to je moja paprika. A teraz sa pozerajte, jak tu zjem. A žuj? To nežuješ, ojebávaš. Žuj to. Že ty to len tak prehadzuješ v hube. 5, 4, 3, 2, 1. Aj to zješ, Adam, už celé. Si hustý. To bolo habanero? Jedno? Ešte jedno. Vedúci. To bolo originálne. To prehltní. Videli ste? Som to prekonal. Šípe? Menej jak tá prvá, ne? Stačí. A pomáha ti tá minerálka? Áno. Dobre, Nepomáha. daj to dole už. Počkaj, však ešte musíme, jak to tam vypluješ. Aby bol spokojný. Konec.